Takže ľudia, vás zdravím pri novom videu, no novom, takom prvom. Tu je taký špeciál menší, lebo ideme na novej stanici v Michalovciach a pôjdeme z Košic. Z Michaloviec do Košic, takže a ináč ešte by the way, reálne tu máte, ja vám to natočím takto, počkajte. Proste reálne, že stolička, stôl. Reálne toto je, proste krásne Michalovce, wow. A ešte, tak tu bude aj taká jedna vec, že, čakajte, krásne Michalovce, dobre, nie je tu. Takže, no. Určite si tu nenecháme ujsť aj príchod vlaku a uvidíme, či nám nejaký pozdrav dá. Bol by som rád, keby dačo bolo, takže budeme čakať. Potom je tu na tejto stanici takáto pekná bardotka, takže akože celkom fajn stanica. Pekne obnovili. Reálne, že plast a zmesový odpad, no nic. Toto tiež vyzerá zaujímavo, ale okej, Michalovce. Ja si tu takto pekne už sedím, pozerám sa. Tam niekto pracuje, nebojte sa, není im vidno tvár. Takže keď nakloním mobil, tak počkajte. Takto, tak akože masívne, kámo. Veľmi dobrá vzdialenosť. Pekná. Tuc. Vai jogando, você dança no funk e o bumbum
Dúfam, že sa vám videjko páčilo, takéto z Michaloviec do Košíc. Toto je na zatiaľ všetko a čo ja viem, vidíme sa u ďalšieho videa shortu. Čaute!